Fíha, 91 zo slovenčiny. Paráda. Dobre, že? A priemer bol 76. Zíde sa ti to pri prihláške na výšku. Som na teba hrdá. Fúha. Čo? Tu sa ti asi nebude páčiť. No už teraz sa mi to nepáči. Matika? Koľko? Ale tak nebudeme to zbytočne rozmazávať. No koľko? 32. 32? 32? To nie je možné. 32 je pekný letný deň. 32 je číslo autobusu. 32 je telefónna predvoľba do Belgicka. 32 je... Nemohol som prísť na skúšku, pretože na zem padol meteorit a mne nezazvonil budík. 32 je číslo medzi 31 a 33. 32 je o rok menej, ako mal Ježiš Kristus, keď ho ukrižovali. 32 je kopu veci, ale nie je to známka. No, tak ja viem, že je to zlé, ale... Toto nie je zlé. Zlé je 60 alebo 55. Toto je... Som fakt Briti. Akože čo sa stalo? Skúška bola v japončine? Alebo si mal záchvat Alzheimera? Povedal si, že sa nebudeš učiť, pretože si o sebe myslíš, že si reinkarnovaný Einstein? Nie, mami, ale ja som sa vážne učil. No, ešteže tak. No, vážne, aj Oli mi pomáhal. Oli? Hej, on tú skúšku už mal, tak som si myslel, že... Čo si si myslel? No tak on mi povedal, že všetky otázky na skúšku budú v prvej časti. Tak som sa ten zvyšok neučil. Takže si sa ten zvyšok neučil. Oliver! Koľko percent si mal z matematiky na konci prvého roka? Prečo? Pretože sa ťa to pýtam, koľko percent? 48, len ja som prešiel. Tak, mal som sa asi skôr spýtať Tomáša, čo? Ako 23.